Vítajte pri deň 5, predposledný deň našich vlogov, takže čaute! Takže boli sme kúpiť kvety, dneska Sviatok Matiek a boli sme katas, čo som vám včera ukazoval v tej košičkovej reštike. Takže čaute! Kde sme? Sme v Boom the Cereal Coffee. Tuto sú cereály. A tu už sme boli v štvrtok, takže nemusím vám to nejak ukazovať. Budeme mať asi potom na objednávku, takže čaute. Takže takto vyzerá moja objednávka, vanilkové mlieko, ochutené Reese's Puffs, nejaké Kellys, marshmallowy a nejaké leče, neviem čo. Čaute. Kde sme? A sme v Belmadene, takom peknom mestečku. Teraz ideme pozrieť na pobreže Costa del Sol a ideme sa pozrieť na taký hrad Castello di Mare, Colomare, ktorý je ako podsta alebo pamätník Krištofovi Kolombovi. Takže tu už vám ukazujem Castello di Colomare, teda ten pamätník toho Krištofa Kolumbusa. Takže takto nejak to vyzeralo v tom pamätníku, no proste tam v hrade. Ináč toto vyhralo ocenenie top 10% atrakcií na TripAdvisor. Takáto tam bola aj záhrada, veľmi pekné, aj takýto krásny výhľad tam bol na tom more, veľmi pekné. Takže tuto vám ukazujem to Belmadene, to mestečko. A tuto je vidieť aj hrad, veľmi pekný je ten hrad. Takto nejak vyzeral ten pamätník, bolo to veľmi pekné, celé to bolo spravené. A potom sme boli v takejto kaviarni a tuto už odchádzame na druhú zastávku. Ďalšia zastávka bola takýto park zvierací, niečo ako zoo, ale trochu menšie a tuto môžete vidieť aj plameňaky, ktoré tam boli. Potom sme boli na takej tulenej show a oni tam robili aj také otočky, ale toto je taký iba záber, čo on mám spraviť. Čaute. Sme na obede v parku, ja mám pizzu. Dobre, tak Čaute. Strašne nám tu sprchlo. Teraz sme v nejakej učňarskej aréne a tu strašne dlho smrdí. Potom tam bol krokodíl. Potom sme boli v takej tropikálnej záhrade, tu boli také opice, práve žrali nejaké orchy. Nezabudnite scrollnúť hore pre čas 2. Čaute.